Vitajte pri sledovaní poslednej tohto týždňovej relácie Metro dnes, ktorej sa v rámci reportáže pôjdeme pozrieť na parkovisko na Šintavskej a v štúdiu privítame našu šéfredaktorku Silviu Vnenkovú. Začíname prehľadom aktualít z nášho hlavného mesta. V dôsledku nepriaznivého vývoja epidemiologickej situácie a vzhľadom na neustále rastúci počet obmedzení prevádzok pôšt budú počas nasledujúcich dvoch víkendov, teda v dňoch 16. a 17. januára a 23. a 24. januára zatvorené všetky pobočky Slovenskej pošty. Jednorazovo bude pozastavené aj sobotné doručovanie tlače. Župa otvára možnosť pripomienkovať stratégiu hospodárskeho a sociálneho rozvoja kraja. Rastúca urbanizácia, zvyšujúci sa vek obyvateľov, zhoršujúca sa dopravná situácia či nedostatok miest v školách a škôlkach. Aj na tieto témy reaguje pripravovaná stratégia. Všetky dokumenty a kontaktné adresy je možné nájsť na internetovej stránke bratislavskykraj.sk. Uzavierka pripomienok je 27. januára. V Bratislave zaočkovali proti ochoreniu COVID-19 prvých zamestnancov mestských zariadení pre seniorov. Vedenie hlavného mesta deklaruje, že pokračuje v práci na tom, aby bola čo najskôr dosiahnutá vysoká miera zaočkovanosti aj v ďalších mestských zariadeniach. Magistrát zároveň avizoval, že pripraví viaceré informačné materiály, ktoré by mali zodpovedať základné otázky a nejasnosti. Petržalka prichádza so zavádzaním nových pravidiel parkovania. Rezidenti už nebudú môcť využívať výhody bezplatného a rezidenčného parkovania, ak majú viac ako dve vozidla na jednu osobu a tri na jeden byt. Reguláciou počtu vozidiel mestská časť reaguje na vzájomnú kompatibilitu s celomestskou parkovacou politikou, ktorá by mala do platnosti vstúpiť v októbri. Devínska Nová Ves vyhlásila humanitárnu zbierku pre najviac zasiahnuté oblasti v Chorvátsku po minuloročných zemetraseniach. Mestská časť je totiž známa svojou historicky silnou chorvátskou komunitou, o čom svedčí aj Múzeum kultúry Chorvátov na Slovensku a v Chorvátsku má 4 partnerské obce. Zbierka pomoci potrvá do konca februára. Vajnory otvoria od pondelka materskú školu pre deti rodičov pracujúcich v kritickej infraštruktúre, ale aj rodičov, ktorí musia chodiť do práce a nedokážu si zabezpečiť starostlivosť o deti. Podľa starostu je bezpečnosť prvoradá a preto budú deti podľa zisteného záujmu rodičov prerozdelené do jednotlivých tried, ktoré sa už potom nebudú miešať. Jeden z najproduktívnejších hráčov futbalovej ligovej sezóny vzbudil záujem viacerých slovenských i zahraničných klubov. Futbalový klub Slovan Bratislava sa dohodol na 3,5-ročnej zmluve s odchovancom Dávidom Hrnčárom. 23-ročný krídelník pribudne do kádra v lete, sezónu však ešte dohrá vo svojom doterajšom pôsobisku Vion Zlaté Moravce. Súkromné parkovisko na Šintavskej ulici je stále plné. Sú tu odparkované karavany či nákladné autá. Vyhradené miesto tu má približne 120 vozidiel. Parkovisko už dlhodobo žiada mestská časť do svojej správy. Parkovisko na Šintavskej stojí na pozemkoch mesta a prenajíma ho súkromnej firme. Mestská časť Petržalka dlhodobo žiada toto parkovisko do svojej správy. Riešime to už zhruba viac ako rok a s tým, že parkovisko na Šintavskej je od roku 2012 prenajaté súkromnej firme za 10 000 eur ročne. Je tam zhruba 120 parkovacích miest. Takže my sme posielali primátorovi žiadosť, že teda ak z toho chcú mať 10 000 eur, tak stačí nejakých 15 parkovacích miest vyhradiť platenie, tak ako sa štandardne platí, z toho vie získať tých 10 000 eur a zvyšných 105 parkovacích miest vie byť k dispozícii obyvateľom, lebo v tej oblasti je veľký problém s parkovaním. Mesto nám samozrejme vyšlo v ústretí s tým, že vypovedalo zmluvu. Tá výpoveď skončila niekedy k 39. Bohužiaľ do dnešného dňa to parkovisko nebolo uvoľnené a ešte ani mesto nezverilo parkovisko do našej správy. Takže predpokladám, mám teda potvrdené, že robia nejaké právne kroky, aby to parkovisko uvoľnili a robia aj všetky veci. Bohužiaľ nestihli to v tomto zastupiteľstve, tak mám prisľúbené, že v decembrovom zastupiteľstve by malo byť zverené mestskej časti, tak dúfam, že už od začiatku roka my ho potom už budeme riešiť tak, aby sme ho zaradili do rezidenčného parkovacieho systému. To znamená, aby to bolo také isté parkovisko, jak všetky ostatné, pre rezidentov s modrými čiarami a aby zlepšilo v tejto oblasti parkovacie miesta. A čo s autami, ktoré tam majú napríklad na dlhšiu dobu zaplatené parkovné, to je práve tej súkromnej firme, napríklad možno, že do konca roka, tak čo s takýmito autami, platilo by
im to parkovanie, alebo by ho museli nejak si potom vymáhať od toho súkromného vlastníka? Ja predpokladám, že tá firma musela vedieť, že má zmluvu na dobu neurčitú, pri ktorej mala v zmluve stanovenú dvojmesačnú výpovednú lehotu. To je možno aj dôvod, prečo to ešte doteraz neodovzdala. Možno to naozaj ťahajú do konca roka len kvôli tomu, aby nejaké ročné nájomné nemuseli vraciať naspäť. Na druhej strane, vzhľadom k tomu, že majú neplatnú zmluvu, tak to bude nedovolené obohatenie a mám za to, že tak či tak ten príjem bude pravdepodobne príjmom hlavného mesta. Uvidíme. A tie auta, čo tam sú v nájme, tak my ich s nami tú nájomnú zmluvu nemajú. Na nás tá nájomná zmluva určite neprechádza, lebo ani mesto nemá podpísanú nájomnú zmluvu. A keď sa tam pôjdete pozrieť, je tam veľké alebo viacero karavanov, je tam viacero dodávok, je tam viacero aut, ktoré zjavne nie sú rezidenti s trvalým pobytom v Petržalke. Samozrejme, chápem niekoho, že to je oplotené so stráženou službou a s nejakou garanciou, ale paradoxne si myslím, že keď sa to zaradí do rezidenčného parkovacieho systému, tak zrovna v tej oblasti by to mohlo vyriešiť podľa našich prepočtov parkovacie problémy, čiže zrovna to parkovisko je to, čo v tej oblasti podľa mňa chýba. Samozrejme, my nevieme presne, koľko reálnych rezidentov alebo splňajúcich podmienky rezidenta tam parkuje, ale keď som napočítal zhruba tie karavany a ostatné a tie auta stojace na chodníkoch v blízkosti, tak by to zhruba malo vychádzať, čiže myslím si, že by sa malo zlepšiť parkovanie v tej oblasti, odkedy sa to parkovisko vráti naspäť do systému štandardných parkovisk. Našim cieľom je ho zaradiť do rezidenčného parkovacieho systému, čiže urobiť na ňom presne to isté, ako sú všetky ostatné parkoviská, nakresliť modré čiary od 8 do 18 plus víkendy pre všetkých a v noci len pre obyvateľov s trvalým pobytom v Petržalke. Takže áno. Pre televíziu Bratislava Dominika Macková. Naša televízia vznikla v roku 2007 a odvtedy vás denne informuje o aktualitách v našom meste. Okrem spravodajstva denne prinášame aj rozhovory a besedy so známymi osobnosťami, ľuďmi, ktorí sa venujú niečomu zaujímavému, ako i zástupcami Bratislavy a jej podnikov. Za všetkým však okrem nás, ktorých vidíte na svojich obrazovkách, stoja aj ľudia v pozadí. Jedným z nich je aj naša šéfredaktorka Silvia Vnenková. Ahoj Silvi, vítam ťa v tomto štúdiu. Ďakujem, ja som tu v podstate doma, takže ja sa tu dobre cítim. Áno, hneď sa ťa opýtam, kedy si prišla do televízie, aké boli možno tvoje začiatky a možno keby si nám aj povedala niečo z tvojej mediálnej minulosti? Tak neviem, kde začne, ak začneme to mediálnou minulosťou, vlastne ja som prioritne pracovala ako novinárka v printoch. Mala som takú drobnú skúsenosť s televíziou ako scenaristka niektorých talk show, ale v zásade som teda ten printový redaktor. Bola až donedávna a na tento post šéfredaktorky do televízie Bratislava som prišla z postu šéfky tlačového oddelenia na Petržalskom miestnom úrade. A o chvíľočku to bude rok, bolo to presne 1. februára, keď som nastúpila do tejto televízie. A prvne som sa stihla vôbec rozpozerať, že ako to tu funguje, vlastne čo je moja povinnosť, čo ma čaká, čo ma nečaká, tak prepukla pandémia koronová a bol to šok pre nás, pre všetkých, že sme zrazu museli začať úplne inak rozmýšľať, úplne iné veci sa učiť, napríklad to, že hostia odmietali chodiť do štúdia alebo proste z rôznych dôvodov nemohli prísť do štúdia, tak sme sa veľmi rýchlo naučili využívať Skype, neskôr aj Zoom na tieto rozhovory. Zrazu bolo veľmi ťažké nachádzať aj témy na reportáže, pretože život sa vlastne zastavil a keďže my sme samozrejme sa nechceli zastaviť a ako médium, ako Bratislavská televízia sme samozrejme chceli prinášať aktuálne informácie o tom, ako korona vlastne ovplyvňuje život v meste, tak sme museli aj úplne inak to naše myslenie a nastavenie zmeniť a pozerať sa na veci zrazu trošku inou optikou a iným spôsobom a hľadať témy, ktoré by sme určite, keby nebola koronakríza, by sme asi sa k týmto témam ani nedostali. A ty si to veľmi dobre pamätáš, pretože túto koronakrízu v prvú vlnu sme zažili spolu a potvrdíš mi určite, že to boli hektické časy, ale zase krásne. Veľa som sa ja naučila konkrétne. Zrazu som mala taký rýchlo kurz televíznej tvorby, takže pre mňa to bolo veľmi, veľmi plodné obdobie a veľmi dynamické, na ktoré určite do konca života budem rada spomínať. Áno, tak v ťažkých časoch sa rodia takí najlepší profesionáli možno. Ja sa ešte k tomu programu potom vrátim, len
Ty si nespomenula, ja o tebe viem, že ty si vydala aj taký knižný bestseller. Áno, spolu s mojou dcerou sme vydali knižku Mám 50, no a... A vlastne je to moja dcera staršia, s ktorou som túto knižku napísala, je psychiatrička. A vlastne je to taký súbor poviedok, skutočných príbehov žien, ktoré som zozbierala, ktoré sa vlastne, aby sme ukázali ten prierez toho, že s akými problémami ženy po tej 50-ke zápasia. Či už sú to zdravotné problémy, alebo otázky vzťahov s partnerom, s deťmi, s rodičmi, ktorí starnú a nejak si vyžadujú zase viac našu pozornosť. A bolo to veľmi pekné obdobie spolupráce s mojou dcerou, tiež sme sa veľakrát aj pochytili pri tom trošku, ale v končnom dôsledku sa nám veľmi dobre spolupracovalo a bola som ja sama prekvapená, že tá knižka mala celkom úspech a že teda boli sme aj na bibliotéku zavolané, kde sme o tej knižke rozprávali, takže bolo to tak, akože som na ňu hrdá doteraz. Ty si tam spomínala vzťahy. Pomohla ti možno, že aj tvorba tejto knihy pri funkcii, ktorú robíš teraz, pri manažovaní ľudí a tých vzťahov v televízii? Mňa vzťahy sú pre mňa vždy najdôležitejšie v živote, či už to je jedno na akej rovine. A aj v práci, už keď som teda bola staršia redaktorka, tak som robila aj vedúcu oddelenia, aj šéfredaktorku a vždy som stávala viac na vzťahoch ako na nejakej bigotnej profesionalite, pretože ja si myslím, že špeciálne pri tvorbe či už novinárskych celkov alebo televíznych celkov, programov je strašne dôležité, ako ten tým funguje spolu. Že proste ten tým musí spolu fungovať a len potom je možné mať dobrý výsledok. Pretože darmo to poznáme aj zo športu, darmo postavíme vedľa seba 10 profikov, ktorí sú síce úplne top špičky v tom svojom odbore, ale spolu to ladiť vôbec nemusí. Čiže je dôležitá podľa mňa, pre mňa v práci chémia, aby sme spoločne ten celok dokázali urobiť taký, aký chceme, aby bol putavý, či už teda pre čitateľa alebo pre diváka. A ja si myslím, že postupne sa nám to darí aj v tejto televízii mať tú atmosféru, takú tú tvorivú, ale pritom priateľskú. Nikdy som nebola zastanca toho, že šéf má brieskať po svojich podriadených, ale zase musí mať nejakú autoritu, pretože bez toho to nejde, ale myslím si, že tá autorita sa skôr buduje presne tým vzťahom, aký má k tým podriadeným, aj k tomu, aký je on profik, čo všetko dokáže sám urobiť, alebo zaskočiť, alebo proste. Ty si spomínala, že si robila na tlačovom oddelení. Keď to tak porovnáš, nám sem chodí veľké množstvo denne tlačových správ. Aké je to, keď si na tom tlačovom oddelení a snažíš sa nejakú správu predať? A aké je to teraz, keď si šéfredaktorka a tie témy vyberáš? No jasné, že je to presne ten druhý breh toho, že ako šéfredaktorka musím vyberať správy, ktoré sú jednak najaktuálnejšie, ale aj proste najzaujímavejšie pre toho diváka, že musím sa to snažiť nejak odhadnúť a myslím si, že už to viem posúdiť za tie roky, čo v médiách robím, že čo je pre toho diváka alebo čitateľa zaujímavé. Ale samozrejme, ale toto hľadisko som sa snažila uplatniť aj ako na tlačovom oddelení, pretože už aj tie správy alebo tie informácie z tej mestskej časti som vyberala tak, aby boli zaujímavé pre čitateľov alebo pre divákov a teda pre médiá, aby nám ich vôbec uverejnili. Čiže ja si myslím, že to je také akoby... V tomto je to rovnaké, alebo to bolo pre mňa rovnaké, že snažiť sa nájsť také správy, dať von o mestskej časti, ktoré by boli zaujímavé aj pre to médium alebo pre televíziu teda konkrétne. A možno keď si bola na tom tlačovom, čo malo väčšiu pridanú hodnotu pre vás, keď vašu správu prebrala televízia alebo print? No závisí. Pre nás bola, pre Petržalku bola vždy televízia Bratislava veľmi silným partnerom a veľmi nám pomáhala v propagovaní a v prezentácii mestskej časti a myslím si, že roky i rokuce ešte aj predo mnou, kým som ja prišla na úrad, tá spolupráca bola veľmi úzka a veľmi dobrá. Tak, ale skôr ako pre mestskú časť, či už je to médium elektronické alebo printové, je vždy dôležitejšie to regionálne médium. Pretože tak sa tá informácia alebo proste ten život tej mestskej časti dostane k tým ľuďom, ku ktorým sa má dostať. Čiže k tým obyvateľom, aby sa dozvedeli, čo je nové, čo robí aj úrad pre nich, aj čo robia poslanci. A preto je pre mňa dôležitá aj práca v regionálnom médiu, vždycky bola.
asi prioritná a preto som veľmi rada, že tá spolupráca Televízie Bratislava a Petržalky konkrétne, teda keď už mám byť patriot, pokračuje a že teda sa stále snažíme, aj keď je teraz neľahká doba na to nájsť si témy, pretože život sa ešte stále neobnovil do tej miery, aby ako bol predtým, čiže tých tém je menej, lebo je menej podujatí, menej vecí sa aj robí. Takže je to trošku ťažšie, ale vždy sa to dá nájsť a tá spolupráca je dodnes ako veľmi dobrá. Áno, to, že táto televízia má svoje opodstatnenie a miesto na trhu, tak o tom svedčí aj to, že sa tu denne premelie množstvo zaujímavých hostí. Ten mix je naozaj pestrý, či sú to politici alebo známe osobnosti. Utkvel možno niekto tebe v pamäti? Ja teda budem teraz veľmi osobná, pretože ja odkedy teda bol pán Mikloš podpredseda vlády Dzurindovej, aj prvej a minister hospodárstva, tak ja som vždy jeho hrozne uznávala a vždy som, teraz bol aj v prvej vlne pandémie bol u nás hosťom, aj pred pár dňami bol u nás hosťom, takže to je pre mňa hosť taký jedný z tých top, že som bola veľmi rada, že som sa s ním mohla osobne zoznámiť a že som s ním mohla aj podiskutovať a že som ho nevidela len teda cez obrazovku, ale aj osobne to je za posledné teda obdobie, čo sa hostí týka, ale bolo tu veľmi veľa zaujímavých hostí. Pán Dobiaž ako záchranár, ktorý tu bol tiež včera za hostia, ktorý je vlastne osobnosť v tom záchranárskom svete, tak tiež som bola rada, že sme sa osobne zoznámili. Musím povedať, že pre mňa bolo veľkým aj ako zážitkom tu mať za hostia pána farára zo Záhorskej Bystrice, pána Pokojného, pretože hoci teda ja nie som veriaca, ale pre mňa tá diskusia a tá debata s pánom farárom Pokojným bola veľmi obohacujúca, takže si myslím, že to len teraz, keď si spomeniem za tieto posledné obdobia. My sa môžeme pochváliť aj tým, že máme minimálne v rámci Bratislavy väčšiu sledovanosť ako rôzne známe televízie. Vnímajú podľa teba toto aj politici, ktorí chodia do štúdia, teraz myslím tých regionálnych? A ja si myslím, že mnohí áno, alebo bola by som rada, keby som povedala, že väčšina, ale myslím si, že mnohí, neviem to percentuálne teda vyjadriť, ale tí ľudia a tí komunálni politici, si myslím, ktorým naozaj záleží na tom, aby tú komunálnu politiku robili dobre a aby sa aj ich myšlienky nejak dostali k tým ich voličom alebo respektíve k tým obyvateľom, pre ktorých oni by teda tú svoju komunálnu politiku mali robiť, lebo to je ich nejaké poslanie. A aby sa vlastne o tom vedelo, že čo oni robia, tak špeciálne Televízia Bratislava je dôležitý kanál. Pretože málo kde si myslím, že majú taký priestor na prezentáciu svojej práce, ale aj na rôzne diskusie, aj na to, aby oni prezentovali svoje problémy, nielen sa pochválili, ale aby sme im aj pomohli vyriešiť nejaké ich problémy, ktoré ich trápia. Tak si myslím, že tí, ktorí naozaj chcú robiť tú svoju politiku pre ľudí a dobré, tak pre nich tí ten význam Televízie Bratislava určite vidia. My sme v minulom roku priniesli veľmi úspešný projekt Miesto, ktoré mám rád. Bola to taká novinka. Aký bol z tvojho pohľadu? A potom by som dal ešte takú poslednú doplňujúcu otázku, že na čo sa môžu diváci tešiť v tomto roku? Miesto, ktoré mám rád, je veľmi, veľmi dobrý projekt, pretože my sme sa z neho tešili ako kolektív v televízii, ale aj poslanci sa z neho veľmi tešili, pretože to bol projekt cez miesta, ktoré oni majú radi v Bratislave, ktoré oni prezentovali. Tak sme sa skôr bavili o nich ako o ľuďoch. Že to nebolo o tej práci, nebolo to o tej politike. Aj keď sme sa aj samozrejme nejakým spôsobom museli dotknúť, lebo však nemôžeme opomenúť, že sú komunálni politici. Ale že to bolo skôr o tom, že sa nám podarilo ich predstaviť ako ľudí s ich záujmami, s ich rodinným zázemím. A oni si to tiež veľmi pochvalovali, poslanci, že zrazu to bolo pre nich také príjemné. Že to neboli sme my tí novinári, ktorí ich tlačíme k niečomu a chceme nejaké odpovede vážne na nejaké vážne problémy, ale že sme ich aj my začali vnímať viac ako ľudí a že to bol vždy taký príjemný, veľmi príjemný dialog vo veľmi peknom prostredí, zvyčajne. A tam ešte, pardon, keď môžem doplniť, tam aj vidieť, že poslanci, ktorí to naozaj brali vážne a dali si to aj na Facebook, tak okrem toho, že ich videli ľudia v našej televízii, tak aj na našom internete tam boli tisíce videní, takže ten úspech tam naozaj bol. Hej,
To nás samozrejme teší a v tomto projekte budeme pokračovať aj na budúci rok, pretože sme, keďže to nie je veľmi jednoduchý projekt a ani poslanci teda nemali vždy všetci toľko času, koľko by aj oni chceli, takže tento projekt určite dokončíme na jar, zase keď bude pekné počasie, aby sme predstavili s poslancami ďalšie krásne miesta v Bratislave. Čiže v tomto projekte určite budeme chcieť pokračovať. A určite budeme chcieť, ešte neprezradím teda konkrétne, že ako ten program alebo ten projekt bude vyzerať, ale bude tiež súvisieť s tým, aby sme sa naučili spoznávať naše mesto. Či cez nejakých ľudí, či cez našich redaktorov, to teda neprezradím, ale chceme ukázať nie také tie chronicky známe miesta v Bratislave, ale také zákutia, ktoré možno ani Bratislavčania nepoznajú a veríme, že aj ich to prekvapí. Tešíme sa, dobre si nás navnadila, tak dúfam, že sa to spustí čo najskôr. A ďakujem ti veľmi pekne, že si našla čas a prišla o poschodenejšie do štúdia. Ja ďakujem za pozvanie. Dnes bola v našom štúdiu šéfredaktorka TV Bratislava Silvia Vnenková. To je na dnes všetko. Ak ste nestihli dnešnú reláciu sledovať, nájdete nás aj na www.tvba.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. Krásny víkend a dovidenia opäť v pondelok.